dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Slovenská informačná služba. Celý národ, všetci politici riešia, či Pavol Gašpar môže byť riaditeľom Slovenskej informačnej služby. Riešia sa jeho tetovania, ale na druhej strane sme nepočuli odpovede na to, čo je s bývalými riaditeľmi, ktorí sú obvinení a trestne stíhaní, čo je s bývalým námestníkom Beňom, ktorý už je odsúdený, právoplatne odsúdený. Čiže ako si vlastne my na Slovensku vyberáme riaditeľa tajnej služby? No a o tom všetkom budem hovoriť so spravodajským analytikom Romanom Lamlom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozornie. Pán malo spravodajský analytik, vyznáte sa v problematike tajných služieb nielen našej slovenskej, ale aj zahraničných. A teda moja otázka na úvod je úplne jednoduchá. Ako si my Slováci vyberáme šéfa tajnej služby? Ja myslím, že čudne. Namiesto pohľadu historického, kedy v podstate teraz máme ich už za sebou, tuším, 9 alebo... 11, teraz nechcem klamať. Vymenujeme si ich Dobre, postupne. Ale tie posledné, dajme tie posledné, posledné roky, tie dominácie vyvolávajú veľké, veľké, veľké rozpaky. E, pred e, domináciou pána Kašpera bol v rejiteľstvu pán Aláš, ktorý tam teda sa dostal tak viac menej z dôvok okolností, že bol námestníkom a pán Šulísky bol obvinený a bol vo väzbe. Takže bola to otázka pana Pšolinského, ktorý, keď bol nominovaný, tak taktiež tam boli veľké otázníky. Pani prezidentka ale s tým problém nemala, aj keď podľa môj, môjho vedomia, mojich informácií vedela, že jeho nominácia nie je, ten, nie je ten najlepší nápad a do funkcie ho vymenovala. Predtým bol vo funkcii pán Šafárik, ktorý sa zrazu vynoril, potom sa zanoril a vlastne nikto o ňom nikdy nič nevedel. Počkajte, vy ste tu teraz povedali jednu podstatnú vec, ktorá našu dnešnú debatu môže nejakým spôsobom determinovať a to je práve prezidentka, ktorá má teraz problém s tým, že Pavla Gašpara proste nevymenuje alebo respektíve robí okolky, že ona teda nie, že možno je nástupca a tak ďalej, mení sa tam nejaké nastavenie. To teraz nie je podstatné, ale vy ste povedali, že pána Pčolinského vymenovala, aj keď tam boli nejaké otázniky, problémy, vtedy nemala takéto diskusie na tému, že či áno alebo nie nie. Je rozdiel, ak teraz hovoríte o tom, že aký je ten background, to, to odborné pozadie, to prostredie, z ktorého títo ľudia vzýšli. Tak ako je rozdiel medzi Pčolinským a Gašparom? No ja si myslím, že zásadný rozdiel nie je. E, problém je celkovo v tom, ako vlastne ponímame tie nominácie, že tu sa diskutuje najmä o tom, aby bol politicky priateľný. Lenže to je len jeden aspekt. Na, na druhú stranu vlastne tá funkcia je vysoko odborná a ten človek by mal mať nejaké predpoklady k tomu, aby mohol vykonávať. Už len preto, že vlastne ten zákon, ktorý máme, tak hovorí o tom, že, že tá služba robí. Že vlastne tá je našou hlavnou bezpečnostou, spravodajskou službou a podobne. Už to, že to rediteľ menuje prezident, tak sa dáva najavo, že tá funkcia je významná že to nie je teda nejaký radový úradník. A teraz sa očakáva, nebo by sa predpokladať, že ten nominant bude mať nejaké predpoklady na výkon funkcie. Odborné, nejaké skúsenosti, manažerské. Zde dá sa povedať kopec rôznych takých aspektov. Samozrejme, že nikto nie je ideálny ani nič dokonalé, ale vždy je otázka teda, čo ten človek ponúka. A teraz pri pánovi Pšolinskom, pri pánovi Gašperovi, pri pánovi e, šefárekvi aj pri dalších, sme vile počuli, že sú, že, že sú politicky priateľní, ale nikdy sme nepočuli, prečo. Vlastne, čo ponúkajú, aká je ich pridaná hodnota. Poďme úplne do histórie. Poďme sa na to pozrieť úplne od začiatku samostatnej Slovenskej republiky. Keď si pozrieme, bol tam pán Mitro, advokát. Po ňom bol e, Ivan Lexa, z podnikateľsko-politického prostredia. Po Ivanovi Lexovi bol uh, pán Žiak, jeho politický súputník z HZDS, uh, neskôr tam bol opäť pán Mitro, ak sa nemýlim, po pánovi Mitrovi išli uh, bol tam pán Valko, bol tam pán Šafárik. Aha, pán Pitner ešte, pán Pitner aj, aj ešte. on tam bol pán tiež. Pitner, ale no. dobre, to hovoríme všetko mená, ktoré sú z toho politického Magala prostredia. Magalá ešte bol pán Pitner, Mitro, vlastne Šafárik, pardon, Mitrik, Valko, Šafárik, Pšelinský a Tak, všetko politické mena z politického prostredia, politické nominácie, ani štipka odbornosti? Vždycky je to politická nominácia. Je to politická voľba. Otázka, aby to nebola len politická voľba. Uh -huh. Že pri sú prípady, keď ten človek je politická voľba, ale má skúsenosti manažerské a ten do problému sa dostane, má určite predpoklady, že skúsenosti teda z oblasti bezpečnosti, práva, diplomacie a len vlastne sa dostane teda do, do trochu odlišnej reality a zvládne to. Otázka je tá, že vlastne teda, či tie predpoklady ten zvažujeme či ich dávame ako teda na to, či ich vyhodnocujeme a teraz povieme si aj prečo teda ten čo človek. Tento človek ponúka to, to a to. Treba keď sme sa rozprávali, bol tu meno pán Valko, ktorý teda taktiež bol mimo prostredia, ale ten mal, mal skúšnosť menežerskú, veľmi, by som povedal, kvalitnú, veľmi dobrú. Hej. U toho pána Šafárika proste nevieme, hej tam bol vo Radbatskym reťerou, že bol, že sa pôjde na návštevy pápeže na Slovensku, to bolo všetko, čo sa o ňom vedelo. Pánu, a teraz sa o ňom nevie zase. Zase zase nič. Uhum. U u pán bod sa vedeli, sa pohyboval v pozadí. Takže teoreticky má, dajme tomu, nejaké poznatky. Tak dobre, on sa ale... pohyboval v tom pozadí KDH u Daniela Lipšica na ministerstve ešte v 2010-2012. To nestačí ako kvalifikácia? No pre niekoho to stačí, ale ja sa len pýtam, že vlastne, či keď vlastne dávame niekoho do vrchovej funkcie v štáte, že vlastne ako občan mám právo vedieť, prečo ho tam navrhujú a mám právo počuť, že, že, že nehovorí len, že je priateľný, ale hovorí, on má kvality odborné, on má kvality také, kvality také, kvality také. A toto to, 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 to dajme tomu nemá, ale to on pretože, pretože, má predpoklady. Uh -huh. To je pretože Pavelko má menižerské skúsenosti, že teraz pán Pšelnický neviem, či, kedy niečo riadil. Hej. Možno tú službu zvládá, ale, ale, ale proste ten predpoklad, to je vlastne to zdôvodnenie, čo vlastne poznáme de facto všade vo svete, že do tej funkcie idú ľudia, ktorí, ktorí už niečo dokázali a vlastne tá funkcia je ich nejaký kariérny rast. Že niečo robí, aj takto na preskáčku z diplomacie skočí do, do spravodajstva alebo naopak, ale v podstate ide v nejakom tom priestore a postupne ide a po, nejak, po nejakých rokoch tej roboty, kedy ukáza, že niečo vie, je vymenovaný do nejakej funkcie tu v podstate často sme v situácii, kedy ťaháme krajikus z klobúku, a ešte je, <sým> je, a ako to bude. A teraz sa tu například ten pán Šafári, že to všeobecne to bolo prekvapenie, že vlastne sa tu zrazu býlo, že skúste ešte nikto nepoznal. Ale nie je to o tom, že ta politická strana, ktorá, tak nepoďme sa tváriť, že to tak nie je, hej, oni si to prostě rozdelia. nejaký koaličný partner dostane e, to portfólio tajných služeb, alebo tajnej služby, no tak teraz hľadá, hej, hľadá vo svojom odbornom zázemí, lebo chce tam mať toho svojho človeka. Ne? Namiesto toho, aby hľadal odborníka na prvom mieste, možno hľadať toho, že to no. bude ten môj, aby som ho vedel nejako manažovať a potom tu máme výsledky, aké máme. Však ešte si povieme o všetkých tých škandáloch, ktoré my sme tu za posledné tri roky zažili. A hlavne ale tie škandály vnútorne, no dobre, u nás je to taká taký politický bulvár, keď sa hovorí o tom, že ktorý riaditeľ alebo ktorý manažer tajnej služby, kde čo obvinený, čo urobil, čo neurobil, akým spôsobom sa niečo riešilo. Ale zvonku, ako to vyzerá, tí naši partneri v tom bezpečnostnom prostredí sa na nás musia pozerať ako na cirkus, pardon, Či? No, do určitej miery áno, v každom štáte sú nejaké problémy. Otázka je tá, keď sa vrátim na začiatok, tie otázky, že aj vo svete tie tí musia mať politickú doveru politikov, jednoznačne. No, ale je celkom bežné, že tie rejiteľné služby e, prekrýva sa jeho fúšte obdobie s obdobím vlády a, ide, a pokračuje ďalej. Napríklad v Spolých štátoch súčasný raditeľ FBI menovala Trump. Ale slúži stále. A pritom Biden a Trump sú úplne rozdelené svety. FBI je služba, ktorá vlastne e, plní aj úlohu nejakej polotaj, do nejakej tajnej policie, takže vlastne má obrovský vplyv na život Spojených štátoch, ale ten riaditeľ proste stále pokračuje. Tým, že asi bol vybraný po nejakej úvahe, má sa mu nejaký background a je priateľný. A to je vôbec aj krajinách, kedy vlastne tí ľudia prekračujú to v už obdobie a nie, nie je to striktne teda viazané na to, že sa to mení. Ale ak sa to mení, že v Polsku teraz, keď sa zmenila vláda, tak premiér v decembri vymenil všetkých riaditeľov služeb když ja je tam ľudia, ktorí všetci majú skúsenosti, o ktorých, o ktorých na ten zahiska toho, toho, životopisu sa povie, áno, ten človek má predpoklady, aby tú funkciu zvládol, že? No veď, keď si zoberieme najmladšiu riaditeľku tajnej služby v Európe. Uh, Albanka, Albánka, 40 40-ročná, služ... ale... Áno, v službe je 13 rokov. Takže v podstate po škole pravdepodobne už tam nie začala robiť. Okrem iného sa tvrdí, že bola 6 jazykov. A taktiež sú tam také otázky, že jeden čas pred asi, asi pol roka robila z spravodajské služby v Kosove, odkiaľ bolo odídená a potom ju vymenovali v Albánsku. Takže aj tam v albánskych médiách boli, boli otázníky vlastne prečo, prečo vlastne to bolo. Ale fakt je ten, že nejaký ten background má, samozrejme, že tú funkciu nemusí zvládnuť, to vôbec napísané, že to je automaticky. Ale je tam aspoň nejaký predpoklad. Hej, taký vynikajúci príkladom je, je súčasný šéf britskej MI6, ktorý v podstate je tuším od roku 83 v diplomácii, robil vo slanca asi v 5 krajinách, takže u toho človeka, ktorý si ruší váži aj sám seba, že teraz v, v nejaké 60 keď robíte to rejiteľa služby, tak u neho veľký predpoklady, že s tým nič len tak nepohne, že nebude nikomu slúžiť, že on sa teraz, teraz nezadá s niekým len preto, aby urobil niekomu dobre. Pretože má niečo za sebou, čo všetci, všetci nebo v podstate každý bude rešpektovať. Nie je to o tom, že u nás tá tajná služba, fakt, keď sa spomenieme, že vrátime sa ešte do toho obdobia Ivana Alexu, alebo postupne nájdeme aj iných adeptov iné mena, ale že to je o tom, že uh, snažia sa nejakým spôsobom tie politické strany vyťažiť z tej tajnej služby, z toho prostredia informácie, ktoré oni potom nejakým spôsobom používajú, využívajú v politickom boji na kšefty, na čokoľvek, uh, lebo no, to tak vyzerá. Hej? Áno, to, no to je práve ten, to, podľa môjho názoru, jeden z tých zásadných problémov že tá služba, naša služba je integrovaná. Čo znamená, že má čas, ktorý rozviednú a rozviednú. Teda vnútorné bezpečnosti a tie vonkajšie bezpečnosti. Tým, že sa to pohľad politikov zužuje vyložený na tú vnútornú časť, že vlastne ich zaujíma to, čo môžu, ako môžu využiť. A potom dávajú tam ľudí, ktorí nie sú pripravení, ktorí slúžia, ale robia aj chyby a potom tie chyby volávajú rôzne problémy tá služba stráca kredit a ten kredit, tá strata kreditu postihuje aj tú rozviedku, ktorá v podstate je v tomto nevinnej, ktorá nikdy nebola v centre politikou, ktorá si robí svoju, svoju robotu, robotu, a, a je tam, komunikuje s tým zahraničím tak, daleko a tak, takže, takže, tam je ten problém, že potom to postihuje všetkých. Ale ešte teda k tomu, k tomu výberu. Jedna vec bola, keď po režimu, keď vlastne vznikali nové služby, de facto hľadali sa ľudí. Dneska Slovensko existuje vlastne 30 ročia. Dneska každá politická strana, keby prišla za našimi partnermi vo Francúzsku, Británii a požiadala ich. Máme tu troch mladých ľudí, vzdelajte ich, chceme ich využívať v budúcnosti. On nemusí mať do služby. On môže byť poradca premiéra, on potom môže byť proste v nejakých výboroch. No dobre, ale, ale vlastne že ale, ale tej, neveria. Pripravovať si tie kádry, že vlastne tie naše strany hm. nemajú záujem o to, aby ste to robili. Nerobia to. Takže to je aj teda výsledok, že, že smer k ľudia mohli vypraveného skúseného človeka, ktorý má znalosti stúby, z diplomácie. Je to už jedno také oblasti. Povedať, máme tu rejiteľa služby, ktorý uh, bude rešpekt, hej, tento návrh. No dobre, hovorila sa, pôvodne bola tá téma, že to bude Tibor Gašpar, teda úvahy boli také. Tibor Gašpar bol nepriechodný kvôli tomu, že nemá ešte vyriešené tie trestné konania, ktoré v minulosti za posledného 3,5 roka vyskočili voči jeho osobe. Tak tam nastúpil iný adept a to je syn Tibora Gašpara. Teraz otázka je, keď vy tu hovoríte o tom, že odborné znalosti, nejaký background, takéto tá pripravenosť manažovať takú inštitúcie, ako je tajná služba. Jedna odpoveď. Pavol Gašpar má alebo nemá? takéto? No, poviem takto, ja som nepočul ani jeden argument, prečo, ho navrhujú. Pozitívny argument. Nie, že splňa podmienky. Tie podmienky nie sú stanovené, ako myslím, formálne. Hej, ale to, že vlastne, že aby ja povedali, navrhujem Pavla Gašpera, pretože dokázal to, robil to, má skúsenosti ako z toho, z toho, z toho a teraz je to nejaký teda človek, ktorý má predpoklad, že tú funkciu môže zvládnuť. U neho predpoklady ako sú zatiaľ utajované taktiež. On môže zvládnuť, netvrdím, že nie. Ale keď to porovnáme opäť s tým svetom, tak tamte prístupy odlišný, zase odlišný kde v podstate, keď som sa pozeral na približne 30 spravodajských služieb, ktoré fungujú v rámci, v rámci na, našich partnerov, v rámci NATO, únie, tak e, priemerný vek je 57 rokov a vlastne každý z nich išiel do tej funkcie po tom, že predtým robil podobné funkcie, že vlastne bol to nejaký postup v jeho kariére. Ja teda som bol v tej áno, oblasti, v tom áno, prostredí, ale ubol, išiel ďalej. Bol aj teda v diplomácii. Niektoré služby, tie teda vnútorné bezpečnosti sú v veľkej meri policajným rejiteľom. Ale vlastne bol v nejakomto balíku bezpečnosti, spravodajstva a diplomácie, má nejaké výsledky a po nejakých 10-15 rokoch niekto povedal, áno, s tebou urobíme rejiteľa, rejiteľa služby. Hey. Vy ste povedali, že napríklad ja, že... o pánovi Šafarikovi sa nevie nič predtým, nič potom, jednoducho puk zhmotnil sa, robil to chvíľu, potom zase zmizol v tom prepadlisku tých, tých dejín, ako sa aj objavil. V Taliansku máme predsa ale niečo veľmi podobné, že tiež ten šéf talianskej služby pracoval v nejakom utajení ano. ako policajt, ako on pracoval na, na odhalovaní mafiánskych záležitostí. Tušiu to bolo v Taliansku, teraz nechcem. Áno, tam, tam je rozdiel v tom, že, že taktiež vlastne ide do funkcie človek, ktorý nie je verejne známy, ale proste tam z jeho, z, tá jeho nominácia podložená a deklarovaná aj s tým, že, že nevystupuje na sociálnych sieťach, nie je známy, ale ich v roku pracoval v utajení, bojoval proti, proti, mafii, takže vlastne logické, že sa o tom nič nevie. tam, to, to vypývá z, z tej, logiky veci. Takže to, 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 všetko, ale stále je tam ten, je tam ten nejaký ten predpoklad odborní skúsenostný, menežerský, vzdelanostný, proste kombinácia rôznych faktorov, ktoré hovoria, že ten by to mohol zvládnuť. A nemusí, že? v Dánsku nedávno riešili, pre, že raditeľ, raditeľ vojenskej bol taktiež obvinený z vyzradenia úcelby skrytovství, bol, bol, dokonca bol vo VSB, táhalo sa to tuším dva alebo tri roky a teraz v decembri prokurátora stiahla obvinenie. Uh -huh. Takže e, každá krajina má svoje problémy a e, vytvárajú sa niečo, že sa niečo nepodarí, že sa niečo pokazí. Ale u nás toho vidíme oveľa viac, lebo ja sa chcem vrátiť práve k tým kauzám, o ktorých som hovorila na úvod. Bývalý riaditeľ Pčolínsky, bývalý riaditeľ Alač trestne stíhaný. je to v procese. Teraz nejdem riešiť, že čo tam je problém, ale samotný fakt pre toho zahraničného partnera, že sú trestne stíhaní. Bývalý námestník Beňa, ten je právoplatne odsúdený. Do toho sme tu mali, a opäť ešte, nejaká odpoveď na to chýba, to stretnutie pamätné v pivnici SIS, kde bola prezidentka, kde boli všetky špičky štátu v tom čase, bol tam premiér, bol tam šéf parlamentu. Riešili sa tam závažné zistenia, ktoré odpočúvanie tajnej služby nejakým spôsobom prinieslo o, o kauzách, o, o neužívaní teda respektíve politiky a, alebo kombinácii politiky a trestných vecí. A tam sme nedostali stále odpoveď na to, že či toto je štandardné, či to takto malo byť. Vy máte na to nejaké reakcie, možno od vašich priateľov, kolegov zo zahraničných štruktúr? Tak Nechcú vedieť odpovede na toto? To nemá to ako reakcie, tak nemá, to nie je, ale, ale je celkom logické, že keď človek, keď aj oni toto toto vidia. Je. Takže nevýklad, to odsúdenie toho Beňu si tak, taktiež registrovali, že bývalý námestný rediteľ služby bol obvinený, hovorilo sa, že môže zložiť 20, rokov, potom sa to zmenilo, dostal len podmienku, ale, de facto, ale stále proste bol odsúdený. Takže tá otázka, ako sa mohlo stať, že taký, takýto človek bol v takej vysokej funkcii, by byla otázky o jeho preverke bezpečnostnej, by byla otázky, a keď sa už to stalo, či sa nejaký bre, spôsob rešil, ako to bolo možné. Teda parlamentný výbor, že vlastne, či to, nejaký, to venoval, či hľadali nejaké odpovedi. Nemyslím teraz odpovede, nemyslím teraz otázka z hľadiska zákona, ale fungovať na systému. Uh -huh. Že vlastne sme umožnili, aby človek na takto vysokom mieste zlyhal, ale nie zlyhal, že chybu, ale nie sa nechal korumpovať. Potom tu máme prípady, keď sa objavujú teraz dokumenty, že v okolí tých rejiteľov služeb sa objavili rôzne ako koš a rôzne také, také mena, ktoré, ktoré v prepájajú to v nejaké zločinecké po svete so službou. A taktiež bez, bez nejakých odpovedí. Máme tu vyjadrenia, v roku 2002 povedal pán poslanec Krupa, že naše služby, že sú dôveryhodné, že vlastne im nedávajú informácie. A taktiež povedal to, a potom nerokoval výbor, nikto svoj výbor, aby sa to riešilo, či to je pravda, alebo to nie je pravda, alebo niekto zase zneužil spravodajské služby na politickú, politickú, takú nejakú body. Ale vlastne tieto problémy my neriešime, my ich nechávame tak nejak vyhniť. Čiže ono to tak akože vybuchne, niekto s niečím príde s politikou a vykričí to, spraví si na to mediálne body a potom je ticho. Áno. to aj s tým tie odposúchy, to vlastne už druhý rok, že čo tak to je. Vlastne je ešte myslím, Tretí. Tretí rok. Je to stále myslím vo vzduchu, asi sa to vyšetruje a vlastne je to také... No dobrá, dá sa to povedať aspoň nejako... Ja chápem, tajná služba je preto tajná, že by sa nemalo no. diskutovať na každom rohu o tom, čo zistila. No, nee? Dobre, to nechajme tak, ale vtedy o tej pivnici to bola no. veľká je, pecka. Je, je, je. To sa objavila tá správa. Priamo ano. v parlamente niečo sa objavilo aj vonku, čiže to nebolo len tak, že niekto niečo povedal, to bolo reálna vec, ktorá sa udiala. Mali by sme my možno teraz počuť ako občania tohoto štátu, ktorí platia dane aj na fungovanie takejto služby, čo sa tam vlastne udialo a, a aké sú závery toho? Tak ono ja si myslím, že v rámci nejakého vyšetrovania, že potom sa to nejakým spôsobom viac ozrejmi. Ale čo mi na tom vadí je to, že tu teda bolo nejaké stretnutie, kde nejaké informácie, ale koľko tie informácie pre niekoho boli nevýhodné, tak sa o toho točilo, že služba zneužila svoje kompetencie a podobne. Uh -huh. Čo ja neviem, či to je pravda, lebo nekade, že to nie je pravda. Ale pokiaľ to pravda je, treba to povedať a... Aby to, pravda, aby, aby, to, aby to k tomu nedošlo. Pokiaľ to pravda nie je, tak opäť treba povedať, že to pravda nie je, že vlastne služba robila všetko, všetko bolo v poriadku, bolo to správne a toto to je realita. Ale tu zase tu vlastne máme teraz dva tábory, jeden tvrdí to, druhý tvrdí to a občan je medzi tým. No tak občan fandí, hej, občan, jeden tábor, áno, druhý tábor. Áno, no. občan fandí, ale tam práve potom ide o to, že sú veci, ktoré sa dajú a mali by sa jednoznačne povedať v tomto, že aby teraz sa povedalo, áno, služba v tomto smere urobila to, čo mala a je to relevantné, tieto argumenty. Ako si už potom vyšetrovate, vyhnutie obsah tých odposluchov, to je vec iná, ale prípad pána poslanca... Kyselicu? Kyselicu. Mhm. Je taktiež, keď sa to, uká... keď sa to prevalilo, keď sa prevalilo, že vlastne bol asi príslušníkom spravodajskej služby, tak veľký rozruch. Pán posledný z Valášek otvorene hovorí, že treba povedať, ako je to možné, čo sa urobil, aby ste to dal. Pán minister naď povedal, že ho zbaví a že to vysvetlí. Nic sa nestalo. Vlastne to už čtvrtý rok. A opäť, ty partery vnímali že teda je to podozrenie, že spravodajská služba sa zapojila spôsobom do politického, politického boja. boja. Hej. Reakcia žiadna. Vtedy bol raditeľom služby pán, pán Baleciár, ktoré mu nemohli prísť na meno. A teraz je tak ticho. to vojenského spravodajstva. A, a, je o toho stále ticho. Pritom on musel vedieť, pokiaľ to aké nedobáži vlastne. Takže odpovede sú, sú, dostupné. To nie je žiadne, žiadne tajomstvo bez jadrové zbranie. To je v podstate súčasť e nášho zneužívania e systémov, ktorý robia politici, ako náhle e sa im to umožní a nie, nie, nie sme schopní dostávať odpovede. A to vlastne začína už, už od únosu e syna, pán pre syna, uh -huh. syna pána prezidenta Kováča. Vlastne, že stále valíme pred sebou tie... Tie, tie otázky a nedarí sa. Dobre, bude naša tajná služba dôveryhodným partnerom, ak teda toto všetko, čo sme si tu povedali, ostane tak, ako je, nebude sa okolo toho veľa škrapkať, nebude sa to príliš veľmi nejako vyvalovať von, proste sa to opäť nejako ututlá. Ona, tá dôveryhodnosť, má také deroviny. Na jednu stranu je celkom zrejme, že, že tie Dominácie, také tie politické, potom tie kauzy. Že tu doverenosť, vlastne tú kredibilitu znižujú. Že ten partner si vidí teda, že to, čo sa tu odohráva, že nie je tak, ako by to malo byť a podobne. Druhá vec je tá, čo sa rozpráva, že už tam nerejú žiadne informácie a že to je, to je hlúpost. To, to si zasa eh, niektorí politici orievajú svoju polievočku. A niektorí novinári sa taktiež ohrevali svoju polievočku pretože napriek tomu, že hovoria, že si, že si, fakt to overujú, tak stačí jeden článok časopise, že vlastne, že im vraj sluby povedali, že už to budú dávať a už to všetci opakujú. Uh -huh. Pritom ako to nie je nič overené a z môjho, pohľadu je to hlúposť, pretože tie tak takto nekomunikujú s nejakým novinárom, ktorý no on sa potom pýta nejaké analýzy, ktorá... Čiže to sú skôr vyždie, také tie politické... Áno, áno alech, že, potom, že, že, potom, že, potom, aj, aj tá časť tie mediálne obce sa dáva do tej, Do tej Tej, do, tej, do toho politického súpera na nejakej strane. E, takže tam to potom tá výmena informácií prebieha e, na nejaké odbornej úrovni, e, takže ona prebiehať bude, aj keď tá služba bude mať nejaké problémy, nebudú brať úplne ako 100%. Otázka je tá zasa, či pri tých osobných stretnutiach, lebo na tej najvyššej úrovni, či povedia všetko, čo by povedať mohli a či vlastne budú mať e, tak nejak že partner pochopí. Pretože keď sa stretne profesor medicíny si nezročný, s medicom prvého ročníku, tak s tým možno nebude rozbrať všetko, pretože, pretože viete, že ten medic, ten medic, to, medic to ešte nezvláda. No, takže tie, tie skúsenosti a tie kontakty, pohyb vo svete, to sa prostě nedá nahradiť. Strašne volajú v osobných kontaktoch že ti ľudia, ktorí sa pohybujú v tej diplomácii, v tých vzťahoch, v tej bezpečnosti oblasti niekoľko, desa, niekoľko až desiatky rokov, tak, tak proste majú redome, majú kontakty, vedia na koho sa obrátiť. Že čo podstate ten človek, ktorý začína z Bosna do prostá, je, že je, je tam... Je, je to, je, to obrovský, je, to obrovský, je to obrovský limit. Ako. Ďakujem my. pekne, že ste prišli. Ja si myslím, že toto my tu neuzavrieme ako tému, ne, ale nie. minimálne sme ju dobre otvorili a uvidíme, čo sa bude diať. Aj náš divák si vlastne môže urobiť sám obraz, keď sa na tú problematiku bude pozerať, tak možno ju bude vidieť aj vďaka vám inými očami. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem za pozvanie, dovidenia. A no, mojim hosťom bol dnes spravodajský analytik Roman Lamol. Ďakujem pekne, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Dovidenia.